Naskytla sa lepšia príležitosť. Náš pán premiér ohlásil, že chce vybudovať nový jadrový zdroj, jadrovú elektráreň v Jaslovských Bohuniciach. Dokonca za to získal do zbierky aj fotku s Donaldom Trumpom. Takže sa idú míňať peniaze. Veľa, moc peňazí. A už sa míňanie aj začalo. Ale najprv treba vyriešiť jeden problém. Jadrovú elektráreň má stavať spoločnosť JES. Jej akcionármi sú spoločnosť Javis, vlastní 51%, a česká spoločnosť ČEZ, tá vlastní 49%. A zrazu je veľa kohutov na smetisku a veľa ľudí chce byť v úvodzovkách zodpovedných. JES bude investorom a bude míňať tých 15 miliárd a určite viac. Takže Javis musí najprv odkúpiť tých 49% od spoločnosti ČEZ. Pôvodne stanovená cena mala byť vo výške približne 100 miliónov eur. A potom sa niečo stalo. Objavil sa znalecký posudok, ktorý hovorí, že cena podielu spoločnosti ČEZ, spoločnosti JES, je 180 miliónov eur. Ako je to možné? Objavil sa tam pojem goodwill. Ani vám nebudem vysvetľovať, čo to je. Je to skrátka iba vytvorený priestor na zlodejinu.